Možno áno, možno nie, neviem z otázky. Na otázku to potvrdiť nedokážem. Opýtam sa, prečo práve ja? Odpovede, že sa veľmi podceňuje. Nie, ja poznám svoju hodnotu. Dokážeš ju ale povedať aj ty. Mám v živej pamäti, čo som pre vás robil, áno. Určite by sa našli aj iní, čo by to urobili. Pamätám si noci, keď som bol sám úplne na dne. No pozbieral som posledné zvyšky síl, len aby si sa ty cítila aspoň trochu v bezpečí. Pamätám si chvíle, keď som bol zúfalý z toho, že som už nevedel, ako ti pomôcť, keď ti iní ublížili. Pamätám si aj tie, keď som sa musel bezradne prizerať tomu, ako sa znovu vraciaš k tým, ktorí ti ublížili. A nechávaš si ubližovať znova a znova s pocitom zúfalstva. Som sa modlil k Bohu, aby ti konečne otvoril oči. Dúfal som, že ak budem dosť vytrvalý, dokážem ti inými vecami vynáradiť všetko, aby si ma mohla aspoň ľúbiť. Býval som šťastný, keď som práve ja mohol byť ten, kto ti vyčarí úsmev aspoň na pár dní, kým sa znovu neozvala minulosť. A kolotoč sa opakoval, veril som, že vzniká niečo iné, niečo krásne, niečo úprimné, čo som dovtedy nepoznal. Žiaľ, reči o úprimnosti boli len reči, no aj tak som ostal. Už som totiž vedel, že sklame raz každý. Len si musíš vybrať tú správnu osobu, pre ktorú sa to sklamanie oplatí pretrpieť. Neváhal som, pre mňa si tou osobou bola ty. Čas plynul a ja som si zvykol, že dostať z teba slova znútra je márna snaha, nepotreboval som ich však. Stačil mi pohľad, vedel som, kedy si šťastná a kedy nie každý tvoj pohľad hovoril viac než 1000 slov. Veril som slovám o budovaní rodiny, spoločnej budúcnosti, snoch. Naivne som si myslel, že sny sa začnú plniť v momente, keď si sa ku mne nasťahovala. Na chvíľu to bolo dokonalé, no počuť z iných úst, že ti môj záujem lezie na nervy, že ťa dusí moja láska. Nádej sa rozpadla vo chvíli, keď si znovu venovala čas tomu, kto ťa už toľkokrát dostal na dno, z ktorého som ťa ťahal ja. Vtedy som začal chápať, že sa to neskončí, kým ťa nenechám padnúť úplne. Aj keď sa moje srdce rozpadalo na prach pri slovách z úst toho, čo ti spôsobil toľko bolesti, stále som veril aj pri našom lúčení. Keď sme si v zlosti hovorili slova, ktoré boleli, som bol pripravený kryť ti chrbát. Ako vždy, ak si našla ten môj odkaz medzi vecami, bolo to práve vtedy, keď som sa tváril, že mi je to jedno. Nikdy mi to nebolo jedno. Aj v tých najťažších chvíľach som bol pripravený vyraziť, aby som ti pomohol. Pre teba to možno bolo smiešne gesto, no práve v tom bola moja hodnota. Aj keď som na dne, viem sa vzoprieť a byť tu pre tých, ktorých milujem. Potom prišla nová nádej, znovu som začal veriť, že sa sny plnia. Znovu ten záujem, pocit šťastia, slova o rodine, o tom, ako to tento raz bude iné. Uveril som, pretože okrem slov boli aj činy, no činy sa strácajú a slova rednú ako vždy. Teraz už neviem, čomu vlastne veriť, nemám možnosť pozrieť sa ti do očí, poskytnúť ti náruč, keď ťa niečo trápi. Neviem, či je zase na chybe to, že môj záujem ťa dusí, alebo je problém niečo iné. Neviem milovať, neviem, či robím niečo zlé a neviem, či to niekedy budem vedieť. Lebo otázku za otázkou sa vynárajú len ďalšie pochybnosti. A keď počujem len, neviem o tom, že by som povedala to alebo to. Je to pre mňa len alibistika, odpoveď, čo možno pohľadí ego, ale nič neprizná. Chcem veriť, že to bude skutočné, naozaj chcem, ale nádej prcha s každou ďalšou otázkou. A ja tu stále stojím s vierou, že úprimnosť, charakter a láska ešte nevymreli.